Príďte sa rozlúčiť so starým rokom na Radničné námestie. Bardejovské oddelenie kultúry mesta si pre domácich, ale aj všetkých návštevníkov pripravilo slávnostnú silvestrovskú atmosféru s domácou skupinou Wendigo so začiatkom o 22. hodine a 45. minúte. Pred polnocou sa prihovorí aj zástupca mesta, odznie slovenská hymna a rok 2024 privítá mesto Bardejov ohňostrojom. Tento ročný Silvester budeme oslavovať netradične v priestoroch, kde sa oslavovali vianočné a robili vianočné trhy. Takže ten, kto príde na ten Silvester, môže si ochutnať aj dobrý punč a samozrejme bude dobrá muzika, regionálna kapela Wendigo, ktorá otvorí aj nový rok a nad našim krásnym Radničným námestím vystrelíme ohňostroj. Všetkých Bardejovčanov pozývame, aby si vychutnali naše krásne Radničné námestie a hviezdy nad ním.